Ahoj, milá tvorivá žena. Ja viem, že keď človek chce zmeniť svoj život k lepšiemu, samozrejme, tak sa prihlasuje do rôznych osobnostných kurzov. A ja tomu rozumiem, pretože aj ja som v takých. Ale na základe mojej vlastnej skúsenosti, vďaka čomu sa mne zmenil život k tomu najlepšiemu, ako sa vôbec dalo, je pletenie košikov. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. Jediné, čo ty teraz musíš urobiť, je kliknúť si dole pod video, zakúpiť si základný balíček a kurz v hodnote 98 eur ti pošlem zdarma. A potom pochopíš, o čom hovorím. Maj sa krásne, do pletenia.